Ťuka stále kapitán Rusov Kovaľov, nahodený tu pred našu bránu, tam si vtečoval, ale do rohu koliska. Vynikajúco sme tam zapracovali, Marian Gáborík má rýchlosť, Marian Gáborík príležitosti do zónu, gól! Predstavenie stála Marian Gáborík, priatelia, ale pekný. No blood, there's no alibi. Všetkých výkon vstupa s každým jedným striedaním. A teraz Marian Gáborík vyštartoval, posunul ku Gosovi. Gosa Gáborík, gól! Gólové preteky obvykle. Michal Hanzuš prebral Buga, rúti sa sám na Brodor. 2-1, Michal Hanzuš v 9. minúte. Brodor nebol Môžeme ísť do prečíslenia, 3 proti 2. Gáborík, Majo Gáborík, gól! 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 2-2, Majovi to tam konečne! Niekto dal gól. A Žikol ho zatiaľ na šampionáte nedal. Dal teraz! Gól, gól, gól! Žikol! Jeho vymenil, neverlikuje Hudáček, ešte prihráva spätne. Švehla je odďalka, Miroš Šatán, dáva gól! Miroš Šatán otvára! Miroslav Šatán na druhej strane, úplne voľný balón Denita! Gól! Gól! Je rozhodnutý! Zámorských príležitostí prihráva, vydávajú gól! Prezident Boli to rád, 3 góla! Honzik paráda! Aj po tej nepremenenej šanci Libora Hudáčka naši ostali v pásme. Čechmánkom teraz Verma, nevieme kde je, gól je v bránke! Zachytil Hanzuš a posúva dopredu Šatana.